Študenti gymnázia v Považskej Bystrici navštívili Národnú radu Slovenskej republiky. Pozvanie prišlo zo strany predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku, ktorý je zároveň poslancom Národnej rady. Sme veľmi vďační za to pozvanie, radi sme sem prišli a myslím si, že to bola návšteva, ktorá bola naozaj zmysluplná pre našich žiakov. Túto návštevu sme nazvali parlament v parlamente, kvôli tomu, že základ našej skupiny tvoril študentský parlament školy, to znamená žiacka rada predsedovia tried. A potom sme tu mali veľkú časť druhej B triedy, ktorá vyhrala školskú súťaž projekt za 1000 eur. A vyhrali to s projektom Úprava študovne, takže títo žiaci z druhej B triedy teraz vo svojom voľnom čase chodia a upravujú študovňu v súterene hlavnej budovy v školy. A pretože to robia vo voľnom čase, tak formou odmeny vlastne bola tá dnešná cesta do Bratislavy. V úvode návštevy sa študenti dozvedeli zaujímavé informácie týkajúce sa budovy a jej vybavenia. Postupne si prešli miestnosti s množstvom historických artefaktov z minulosti, ale aj zo súčasnej doby. Určite to žiakov obohatilo, pretože ten výklad, ktorý tu počuli o histórii parlamentu, o jednotlivých priestoroch parlamentu, im dal veľa aj z hľadiska občianskej náuky, z hľadiska dejepisu, z hľadiska takého všeobecného rozhľadu. Keďže väčšina študentov sa angažuje v rámci študentského parlamentu, bolo pre mnohých veľmi podnetné pozrieť si priebeh schôdze Národnej rady priamo naživo. Vždy, keď je záujem zo strany študentov a stredných škôl na Trenčianskeho kraja, tak veľmi rád ponúknem tú možnosť navštíviť Národnú radu Slovenskej republiky, a hlavne teda počas rokovania, aby študenti naozaj mohli vidieť, teda o čom je ten parlament, ako funguje. A možno aj z tých študentov budú v budúcnosti, z niektorých teda aj politici. Veľmi, veľmi si vážim to, že učitelia idú s týmito študentmi a že im teda ukážu, ako funguje zákonodárny zbor. A dnes chcem pri tejto príležitosti poďakovať aj pani riaditeľke gymnázia Považskej Bystrici aj študentom, ktorí prišli. Župan prijal študentov v kinosále Národnej rady, kde im na úvod vysvetlil, ako Národná rada funguje a aké má kompetencie. Nie je to teda len tá zákonodárna moc, ktorá je asi najznámejšia pre všetkých, ale je to aj kreačná moc a je to hlavne teda aj kontrolná moc, ktorú má teda Národná rada, parlament a jednotlivé výbory. Pre mňa to bolo veľmi obohacujúce a videl som, ako niektoré veci fungujú, a bola to aj zároveň taká spoločná akcia nášho študentského parlamentu, že sme tu boli spolu a niektoré veci nevidíme z toho obyčajného pohľadu, ale až keď to vidíme na vlastné oči, tak preto som rád, že sme tu to mohli vidieť. Je to prišlo také zaujímavé spoznať, vlastne, kde pracujú ľudia, ktorí riadia celý chod tejto krajiny a vlastne nejako sa nahliadnúť do toho jeho pracovného prostredia a do tej jej práce. Študenti mohli následne pokladať županovi otázky. Samotná diskusia sa týkala viacerých oblastí zo života študentov, ale aj mnohých celospoločenských či regionálnych problémov. Sú to mladí ľudia, šikovní ľudia, rozladení ľudia, ktorí sa veľa pýtajú. A ako sa hovorí, že kto sa pýta, tak sa aj veľa dozvie. A ja som veľmi rád, že ich zaujíma aj táto časť možno spoločenského života, čiže aj tá, trošku aj tá politika, ten systém fungovania krajiny. A boli otázky, aj také regionálne otázky, keďže som aj županom a som veľmi rád, že sa pýtali a že ja som mohol a vedel som aj odpovedať. A čo hovoríš na svojich kvázi kolegov alebo teda spolužiakov, ktorí sú v tom parlamente a teda boli dosť aktívni dnes? Áno, tak som rád, že sa im to tiež páčilo a boli aktívni a práve my sa môžeme takto rozvíjať, keď budeme chodiť na takéto akcie a budeme sa dozvedať nové veci. Dnešok je to určite iné ako školský parlament a je to niečo, s ním to tam môžeme porovnávať, ako to funguje, ako to tu vyzerá. A myslím, že to bola veľmi dobrá exkurzia. Páčilo sa mi to veľmi. Keďže študenti z Trenčianskeho kraja navštevujú Národnú radu pravidelne, stretol sa župan s rôznymi otázkami, častokrát aj osobnými. Niektorí študenti sa pýtali teda, že ako som sa ja dostal do politiky, v ktorých rokoch a tak ďalej, tak som im väčšinou vysvetlil teda, ako to bolo. Že ako 27-ročný som sa stal jednak poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a jednak aj starostom v obci Dohňany a odtedy to vlastne už ide so mnou stále od toho roku 2002. Čiže každý má nejakým spôsobom možnosť si vybrať tú svoju kariéru, čo chce v živote robiť, ako chce pomáhať ľuďom a myslím si, že aj tieto návštevy tu v parlamente pomôžu nejakým spôsobom tým záujemcom alebo tým mladým ľuďom, žiakom
možno sa stať v budúcnosti politikmi a reprezentovať občanov aj tu možno v Národnej rade Slovenskej republiky. Novinkou v Trenčianskom kraji je participatívny rozpočet určený pre žiakov stredných škôl. Trenčianska župa je prvým krajom, ktorý niečo podobné študentom ponúka. Minulý rok sme spoločne s úradom splnomocnenca vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti pripravili jeden zaujímavý projekt, ktorý sa týka práve našich stredných škôl, kde ich chceme určiť trošku participácii. Čiže každá škola, na začiatku je to teda v tomto pilotnom ročníku, je to 16 škôl, vrátane aj gymnázia Povazkej Bystrici, že študenti sa učia participovať a pripravovať projekty, ktoré by im pomohli skrášiť možno to prostredie, v ktorom žijú, v ktorom sa učia. A aj keď je to možno len tých 1000 eur, ale ide o to, aby sa naozaj tí študenti aj takýmto spôsobom mohli zúčastňovať veci verejných, participovať na týchto veciach verejných a aj takýmto spôsobom cez tieto participatívne rozpočty ich aj vedieť ovplyvňovať. Tak som rád, že aj Gymnázium Povazská Bystrica je medzi tými 16 pilotnými školami, ktoré sa učia takýmto spôsobom participovať a rozhodovať o veciach verejných. Je to veľmi dobré, myslím aj do budúceho života, lebo naozaj sa zapája aj trieda, aj zvyšok školy a závisí aj od ostatných študentov, ako budú hlasovať o tom, že či triedny kolektív sa dokáže spojiť a spraviť nejaký projekt, tak si myslím, že je to veľmi dobré. Študenti gymnázia odchádzali z Národnej rady plní dojmov a mnohí z nich sa možno už o pár rokov do týchto priestorov vrátia, no nie ako návšteva, ale poslanci či poslankyne.